Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Som v kapitole otázky 2. Je Selcan riaditeľom? Selcan? Riaditeľ. A teraz opytovacia častica spolu s koncovkou. Selcan midir midir. Kahve sütle midir? Káva je s mliekom. Ješ to jablko? Elmai. Elmai. Jior. Jior. A je tam ty, takže musun. Alebo keby sme chceli dať, že jete vy, by sme dali musunus. Ako to máme tu? Koşuyor muyuz yoksa yürüyor muyuz? Bežíme alebo kráčame. Milujem ťa. Ťa. Sen. Milujem. Seviyor. A tá koncovka, ktorá by bola normálne tu, oznamovacej vete, seviorum, tá sa pridá k častici, opytovacej častici mu, takže máme seni sevior mujum. Vidíš pavúka? Örümceği. Örümceği. Görüyor. Görüyor. A buď musun, alebo musunus. Musenosť znamená, vidíte pavúka. Kráčam do školy z domu. Začneme od konca. Z domu. Evden. Do školy. Kráčam. A koncovka bude až pri opytovacej častici. Mujum. Pretože ide o mňa. Miluješ ma? Ty, sen, mňa, beni, seviyor. Základ slova milovať a hovoríme ty ma miluješ, takže bude musun. Sú mačky, nie, to je zlé, je to iný čas, pijú mačky mlieko, kediler, kediler. Si ty, pretože je tam určitý člen. Kediler City. City. Ichior. Ichior. A končí to na O. Ako vždy pri priebehovom prítomnom čase. Takže tam je vždycky tá opytovacia častica so samohláskou U. Je tu nemocnica. Orada. Orda. Nejaká nemocnica tu nemám. Takže ideme hneď na nemocnicu. Hastane. Var. Zatiaľ máme, že existuje nejaká nemocnica a musíme urobiť z toho otázku my. Orda hastane var my. Jem meso v reštaurácii. Ja. Ben. V reštaurácii. Restoranda. Meso. Et. Základ slova. Jesť. Jo. Hovorím o sebe, takže mujum. Idem domov, ak nebude mlieko v bare. Začneme od konca. V bare. Barda. Mlieko. Süt. Ak nie je. Yoksa. To nie je tá spojka alebo, ale je to zloženina od jok a sa ak nie je. Ak nie je, na bare mlieko, domov, eve, idem. Gidiorum. Tu vlastne máme žiadnu otázku, iba iné použitie slovíčka joksa.
Je čaj s cukrom alebo bez cukru? Čaj. Čaj. S cukrom. Šekerli. Opytovacia častica musí byť za každou z tých možností. Čaj šekerli mi. Joksa. Joksa. Na výber bude iba s cukrom alebo bez cukra. Čaj šekerli mi joksa. Bez cukru. Šekersis. A opytovacia častica. A tu malo byť obyčajné, pretože tu je krátke i. Vidíme čierne šaty. Čierne. Cia. Šaty. Elbise. Vidíme. Görüyor. Bude mujus, pretože je to my. A my je koncovka us a je tam spojovacia hláska je mujus. Je ona doktorom alebo je architektkou? O. O. Doktor. Doktor. Mu. Mu. Alebo. Jopsa. Architektkou. Mimar. My. Bežíme alebo kráčame? Košujor. Košujor. Mujus. Mujus. Joksa. Joksa. Kráčať. Jurior. A opäť je to my, takže mujus. Mujus. Pri tom priebehovom, prítomnom čase je to ľahké, vždy to začína tá častica opytovacia na mu. Kde si? Neredesin. Neredesin. Na východe. Dou. Dou. Mu. Vynecháme to alebo a ideme hneď na západ. Doce. Perfektne.